Dom kultúry v Kanianke a regionálne kultúrne centrum v Prievidzi, obec Kanianka a divadelný súbor Stanislava Chrena uskutočnili v dňoch 25. až 26. októbra tohto roku už tretí ročník divadelnej prehliadky seniorov. Je to celoštátna súťaž seniorských súborov, ktorá má názov Festival Stanislava Chrena. Počas týchto dvoch dní boli veľmi, veľmi dobré divadelné predstavenia. Festival začal už piatok o 17. hodine divadelnými návratmi. Bola to vernisáž výstav venovaných Festivalu Stanislava Chrena, kde bol predstavený aj divadelný antikvariát. Boli tiež fotografie z dvoch bývalých ročníkov. Za čo im veľmi pekne ďakujeme a myslím, že si ešte jeden potles zaslúži. Tri ročníky nie je dlhá história. Myslíme si, že ten náš festival ešte stále je tak trochu v plienkach. Kým v prvom ročníku sme mu ten prívlastok celoslovenský dávali ešte s takými trošku obavami a tak trošku tam ako keby boli uvodzovky. V druhom ročníku zdá sa mi, že nabral dých. Napravdy nie len teda čo do toho celoslovenského obsadenia, ale myslím si, že aj do úrovne minimálne víťazných inscenácií. A tak som veľmi zvedavá, ako si budú súťažiace kolektívy počínať v tomto treťom ročníku. Ja som veľmi rád a sme veľmi hrdí, že náš súbor nesie meno tohto vynikajúceho človeka. Pán Chren, tí, ktorí neviete, bol dlhoročným tajomníkom Zväzu divadelných ochotníkov Slovenska. Tak, tento človek, vám poviem, tohto človeka poznalo celé Slovensko, jeho poznali takmer všetci divadelní ochotníci na Slovensku. On zobral svoje auto a beral na tomto aute, pochodil celé Slovensko, navštívil na každý ten divadelný súbor nezištne. Všetko si čerpal zo svojich vlastných prostriedkov. Tak skutočne veľká podsta patrí tomuto človeku. O 17.30 sa predstavil divadelný súbor Jozefa Miroslava Hurbana z Brezovej pod Bradlom s hrou Svokra. To vám je taký darebák, ja keď ho pošlem hnojky dať, tak 3 dní nemôže byť ni nás. Ale do šenku to trafí aj po tme, aj se zavretými očami. To diamoj, ale keď ste už tu, ja vám musím niečo povedať. To ste čuli, ako Juro z doliny vyhodel Svekrušu? Nie? Tak očúvajte. Juro si vám zebral Anču Londákech. Poznáte starú Londáčku? To je taká malá, tenká, taká jedovatá žena. A tento Juro si zebral tú najstaršiu Aničku. Včílek je v druhém stave, a chlapcovi sa zadarilo, čo už. Lenže Jurko, to vám je inakšia fajta ako ten tatko. Ten sa nenechá obskakovať. Ako teraz si niekedy Anička nemôže. Lenže jak k nej prišla Londáčka na návštevu, začala dirigovať tak, jak doma. Jak prišiel Juro ze dvora, tak spustila. Anča, už ty prišiel, zehrej mu večeru. Na čo Jurko povedal, že predsa on není malý chlapec a on si zehrej aj sám. Hii, starú skoro natiahlo, ale zakusla si do jazyka, bola ešte ticho a ďalej vyzvedala. Ľudia moji, ja tu trepem a ten môj Ševan do hovieka debeha. Čeko, počkaj, vidíta, Ševan! Ševan! A večer o 19. hodine sa predstavil domáci
divadelný súbor. Bol to vlastne folklórny súbor Košovan a predstavil sa s divadelnou hrou Pozdraví zo Starobinca. Tuto hru upravila pani Amalka Lomnická na motívy textov knihy Milana Lasicu Listy Emilovi, teda urobila vynikajúcu dramaturgiu a režírovala toto divadelné predstavenie Vierka Marsinová. Divadelný súbor Stanislava Chrenatu v Kanianke vznikol už pred 3 rokmi a vlastne vtedy aj sa začala organizovať pravidelne táto prehliadka seniorského divadla. A ja som si bola vedoma toho, samozrejme spolu s vedúcim tohto divadelného súboru, Vilkom Kurbelom, že hľadajú nejakú takú vhodnú dramaturgiu, nejakú hru, ktorá by bola vhodná práve pre taký typický naturel tohto kanianského divadelného súboru. Myslím si, že táto premiéra to potvrdila, že tá téma, ktorá je obsiahnutá v tých Lasicových listoch, im je vlastne aj ich témou, že ju takým naozaj humorným spôsobom dokážu podať. Dobrý deň, ja som z miestneho úradu a zaujímalo by ma ako každý mesiac, ako si tu žijete, čo by ste potrebovali, čo vám chýba, čo by ste chceli, nech sa páči, čo robíte vo voľnom čase. Pani poslankyňa, vo voľnom čase žijeme, lebo voľný čas máme stále. A čo by sme potrebovali? Tuto s Mírom, pravda. Sme sa zhodli v jednom, že by sme potrebovali byť aspoň o 25 rokov mladší. Je však viac, aby sme neprišli od dôchodku. Zelenák, o ktorom som ti písal naposledy, zomrel minulý týždeň. Našli ho v kúpeľni vo vani s horiacim strojtekom. Lenže sa zistilo, že v tom ráno vyšla elektrika. Asi dostal infarkt. Nie síce, čo je to legislatíva, ale tak som sa ti nahneval, že som mu skoro vačku vyvedol. Ale pani, nejako ste sa rozhodnili. Vy, pán Hrdlička, ste boli na jarmoku, nie na jarmeku, a boli ste tam včera, nie včera, a kúpili ste si pivo namiesto burčiaku, nie burčaku. Ale však dočilku tak to u nás každý hovorí. Nehovorí sa dočilku, ale doteraz. A nie však, ale teraz. A vy, pán Paruďa, aj si za ten nízky dôchodok môžete, nie môžete a máte ho taký, na aký ste si zarobili, nie zarobili. Ja? Že si zaň môžem? Ja? Však všetci tak kedysi v úradoch robili ráno kávička, potom debata, potom do privíze, akože voláčo vybaviť, potom obedná pauza a okolo tretej domov. Vieš čo, Vierka, a vďaka legislatíve, že o 20 rokov možno tie dôchodky budeme mať aj dvakrát tak veľké. Yeah. Teraz mám 300, no. A potom budeme mať 600. Ach, len za to sa oplatí žiť. Thank you.
keby niektorá strana mala napísané, že bude kradnúť o 106. Ja si hneď pomyslím a poviem, no hente, kurone! To neulahčia. Oni si tam na ten tabule napíšu len také dobré veci, s ktorými musíš súhlasiť. Mačo, a ešte si tam dajú aj svoje fotky. Všetci sa pekní, takých pekných ľudí, až tu som nestretol. Ty ich museli chovať na voľaktorej farme. A keď ich dochovali, tak ich pustili do politiky. Počíš, všetci moje karty. Čo je? Čo je? Všetci moje karty. Čo je? Čo je? Môžem povedať, že práca s týmto kolektívom mi priniesla za celý mesiac skúšania veľmi veľa radosti, spokojnosti a verím, že ešte niekedy sa stretneme. A potom v sobotu pokračovala divadelná prehliadka o 14. hodine rozprávkou o hlúpej žene, ktorú zahralo občianske združenie Zvolen, divadlo Zelienka. Bola to rozprávka Pavla Dobšinského. A ty si hovoríš. A keď ja som chcela nič navariť, lebo hrnce má plnie. Hrnce máš plnie. A čo v tých hrncoch máš? Klobám sa, čo sa v nich variť, mám aj toto po plote povešať. Ale dúčo! Máš to sem? Panička, slečinka, deduška, pozrite sa, aké mám krásne hrnce. Určite sa vám voľa, kedy zapáči. Krásne sú. Ako obrázok maľované. No tak, kúpte si aspoň jeden. Ale, veď by som si aj kúpila, ale keď nemám ani groša. Ale však nie sú drahé. Určite sa vám voľa, ako dohodneme. Hej. A môže byť šrotovné? Šrotovné? Však to by som prerobil, že starý za nový. Ale tento náš, ten je plný čekvicových jadierok. Pozrite, ako sa krásne ligocú. Bap, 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 bap! Ligotáš sa ligocú? No, čekvicu mi ja nadravíte. Ono, o plný hrniec. No tak. Ja na tento hrniec, ja vám všetky svoje hrnce dám. A to vali naozaj? Naozaj, kde ho bych zložil? To bude mužik prekvapený. To tam teda bude. Thank you.
o 15. hodině sa predstavila Kvetoslava Boráková, bolo to divadlo jedného herca a predstavila sa s hrou Matrionina chalupa od Alexandra Solženicina. Čo nerobíš? Raňajky treba chystať. Veru, na raňajky šlávočku Ignatičovi mne aj koze, na večeru pohárčenú kašu. Á, ruská pec nie je dobrá na varenie. Takhle. Ignatič, treba sa mu poďakovať. Penziu ti pomohol vybaviť. No. Ale čo? Nemôže za to, že ty si taká gazdina, ako hovoríš, planá a neučená. Planá a neučená. Ale vlasy, švábie, môžky a kúsky rašeliny ti nikto nekázal primiešať do váry. Ako som povedala, nemôže za to, že sa v kuchyni rozmnožili šváby. Ideš? Ideš? O 16. hodine bola ďalšia divadelná hra Hory, ohni, horí. Predstavilo sa divadlo Zelienka. To vaše konto nádeje máte za 1622 korún. Čo? Hovno, 1922. Počúvajte, Moguni, no tak čo to zaplatí, ha? No, zaplatíme to my. Ale to my? Ako hasičský zbor. Vypadla som so starostom v zbrojnici klubovni, kde sa budeme všetky stretávať. My tých chlapov zlomíme, čo by čo bolo. Ja len o jednom snívam, že by raz zahorelo a my by sme to tam pohasili. To by bola paráda. Kľud, chlapi, už by sme tam mali byť. Môžem sa tam pozrieť, čo tam svieti. Chlapi, veď ale tu horí akurát tak sviečka pod palenkou. Deň pred hasičskou zábavou zase požiaľ. Piatý krát vo sebe, veď toľko výjazdov nemajú ani v Prahe, basta kuťa fája. Chlapi, na tom voľa čo bude, a ja už aj viem čo. No a čo zase? No nepovedz. No podľa mňa, to má prvý starosta. Heč. On si len tak v pohodičke odíde do Nemecka, aby mal alimenty. Alimenty. Aj to. No a potom nám vyhlásia kužia. A my nám prídeme, nebude tam nič a nás rozpustia a máme po dotácia. Ani tak nebolo, ani tak nesmie. Zbrojnica, moja Sandra, veď si vaši zbrojnici, amen.
všetkých súťažných predstaveniach zasadla odborná porota, predsedom ktorej bol známy teatrológ Mišo Adamov Kováč, a ktorá na tomto seminári posudzovala jednotlivé súťažné hry. Je znakom tohto festivalu, že dôchodcovia dôstojne metaforicky vedia sa usmiať na svojimi chybami a mentálnymi viernymi oznamenaniami, ale na to vedia to povedať divadelné účine a rozosmiať nás tak, že nás to odlaží. A preto, ako to vyznelo, toto predstavenie oplatí sa žiť aj starým ľuďom, pretože vedia niesť sebe mladosť. No a teraz tam teda dá fanfári. Labrátor je domáci súbor. Blahoželám. Ďakujem za spolu na zákonu.